Ahojte, keďže jeseň už máme v plnom prúde a sichravých chladných dní je čoraz viac, je najvyšší čas začať zháňať nový fusáčik. Za mňa sú jednoznačne najlepšie fusáky od výrobcu Bugabu. Ja som vyskúšala pri mojich deťoch niekoľko fusákov, avšak ako som raz vyskúšala fusák Bugabu, už som po inom nesiahla. Jediný dôvod, prečo som mala 4 fusáčiky, je ten, že som vždy chcela vyskúšať inú farbu. Inak som bola maximálne spokojná, pretože deti boli vždy v teple a nikdy nemali studené ručky či nôžky. Tieto fusáky sú dokonale prispôsobené ku kočikom Bugabu. Otvory pre pásy sú perfektne prispôsobené, aby sa pás jednoducho pretiahol von a mohli ste ho bez problémov používať. Na kočíky Bugabu sa tento fusák pripevňuje pomocou gumičiek, ktoré sa pretiahnú na plast, ktorý sa nachádza na zadnej časti sedačky, tam, kde sa upevňuje aj striežka. Samozrejme, tieto fusáčiky môžete používať aj pri iných kočíkoch, nielen pri kočíkoch značky Bugabu. Tento fusáčik má vlastne ešte zo zadnej časti takú látku, pomocou ktorej akoby upevníte tento fusák o kočík. Bugabu je samozrejme značkou kvality a spokojnosti. Po celom svete sa neustále predáva veľké množstvo týchto fusákov, takže určite kúpa tohto fusáku bude tou najlepšou voľbou aj pre vás. Vnútorný materiál je veľmi príjemný na dotyk, je to taký plíš. Vo všetkých fusákoch, ktoré Bugabu vyrába, je ten istý materiál, akurát tie zimné majú ešte naviac vkladaciu páperovú vložku. Tento celoročný túto páperovú vložku bohužiaľ nemá a takisto vonkajšia látka nie je plne vode odolná, čiže len ak vám trošku zmokne, nič sa nedieje, avšak ak by bol silný dážď, tak určite tento fusáčik vtedy nepoužívajte. Takisto zips tu na nie je vode odolný, ale je, ako vidíte, takýto klasický. Dá sa odopínať aj z hora smerom nadol a naopak aj z dola smerom nahor. Na každej strane sú 2 zipsy, čiže celkovo 4 zipsami si manipulujete, ako chcete mať fusáčik otvorený. Takisto na prichytenie fusáčika sa tu nachádzajú 4 gombičky, čiže ak si chcete napríklad dať hornú časť trošku nižšie, tak pomocou gombičkov si fusáčik jednoducho upevníte, alebo ak máte malé miminko, tak nepotrebujete ešte taký veľký ten fusák, tak si ho len jednoducho zmenšíte a takisto pomocou tejto sťahovacej šnúrky si upravíte aj samotnú šírku otvoru fusáku, čiže fusák si dokážete vždy dokonale prispôsobovať svojim potrebám, respektíve potrebám vášho bábätka alebo väčšieho dieťatka, pretože môžete ho používať od toho najmenšieho miminka až kľudne do nejakých 4-5 rokov veku dieťatka. Toto sú teda šnúrky, pomocou ktorých sa upevňuje o kočíky, teda o tie bugabičkové a zase touto látkou, ktorú som teraz ukázala, si ho ľahko upevníte na sedačku iného kočíka alebo kľudne ho môžete používať aj v autosedačke. Verím, že rovnako ako my, aj vy budete spokojní.